Ahojte, varíme jedlo do 10 eur. Marry me chicken pasta. A potrebujeme na to iba jednu veľkú panvicu, čiže všetko sa to robí v jednom. Nebudete mať veľa špinavého riadu, čo je na tom veľmi dobré. Čo na to potrebujeme? 400 g kuracích prs, 1 balíček cestovín, 700 ml vývaru, bazálku, môže byť čerstvá, ale aj sušená, 2 lyžice paradajkového pretlaku, 1 lyžičku oregana, 2 stručiky cesnaku a 200 ml smotany na varenie. Začneme teda tým, že si mäsko očistíme a nakrájame. A môžeme ho nakrájať na také menšie kúsky. Potrebujeme teda takú väčšiu panvicu, aby sa nám tam všetko zmestilo a na panvici si opečieme 2 stručiky cesnaku na oleji. Pridáme 400 g nakrájaných kuracích prs, osolíme ich a okoreníme a opekáme. Keď máme mäsko opečené z každej strany, pridáme 2 lyžice paradajkového pretlaku, lyžičku oregana a suché cestoviny. Cestoviny teraz zalejeme vývarom, alebo môžeme aj čistou vodou. Je to už proste na vás. Necháme to variť okolo tých 10 minút, 10 až 12, kým cestoviny nebudú mäkké. Keď už máme cestoviny mäkké a vyparil sa nám vývar, teda voda, pridáme 200 ml smotany na varenie. Keď už to máme dostatočne husté, odstavíme a pridáme lístky čerstvej bazálky. A môžeme, ale nemusíme pridať aj trošku syru. Ja pridám, zamiešame a cestovinky máme hotové. Jedlo máme navarené. Základné suroviny vyšli 7 eur a 42 centov. Keď pripočítame oregano, olej, sol a korenie, tak celé jedlo vyjde do 8 eur a 50 centov. Poďme ochutnať. Výborná večera alebo rýchly obed. Dobrú chuť!